Tak páni tu už sieťujú, vymýšľajú spoločné projekty, konkrétne Bombúry a stanice Žilina Záriečie a ďalších kultúrnych centier združených v sieti Anténa. Ale každopádne dobrý deň. Vítajte na diskusii so slovenskými nezávislými kultúrnymi a umeleckými centrami združenými v sieti Anténa. Moje meno je Tomáš Bartoniek a dlhé roky som pracoval ako redaktor kultúry v Slovenskom rozhlase, kde som rozhovory, ako bude aj ten dnešný, viedol dennodenne. No, ale bezprecedentné útoky na slobodu médií a tendenčné legislatívne kroky zo strany predstaviteľov vládnej moci vyústili napokon aj do hromadného prepúšťania kvalifikovaných dramaturgov, redaktorov a ďalších odborníkov a na zozname nadbytočných som sa ocitol aj ja a moje kolegyne redaktorky a moderátorky, spolu s ktorými vás budeme touto sériou rozhovorov sprevádzať. Podobným atakom s podobnými dôsledkami čelia aj kultúrne centrá zo siete Anténa, ktorých predstaviteľky a predstavitelia sú a budú našimi hostkami a hostiami v tomto formáte. Celkovo 32 nezávislých centier umenia a kultúry z celého Slovenska je zastúpených aj na výstave Dobrý signál, dejisku, v ktorom sa práve nachádzame, teda tu v Novej synagóge v Žiline. Nevzdávame sa a stojíme za slobodnou kultúrou, o ktorej chceme aj naďalej slobodne informovať, preto v nasledujúcich minútach výstavu doplníme o príbehy týchto kultúrnych centier, ako začali, kde sú v súčasnosti a veríme, že pozitívne slová zaznejú aj o ich budúcnosti. Tak to je taký manifest na úvod, ktorý sa nám bude opakovať asi vo všetkých týchto debatách. A čo je podstatné, tak ten dobrý signál budeme dnes príjmať s jeho šíriteľmi z Brezna a Žiliny. Hostiami prvej epizódy našej živej diskusie a podcastu sú Maroš Pavúk z nezávislého kultúrneho priestoru Bombúra v Brezne. Maroš, vítaj. Dobrý deň, ahojte. A Robert Blaško zo stanice Žilina Záriečie. Pozdravujem aj teba. Dobrý deň. Vítam teda aj vás v tomto multiverze kultúrnych centier, ktoré tu v Novej synagóge vzniklo, pospájalo sa a prepojilo celú Anténu do jedného krásneho výstavného projektu, v rámci ktorého tu sme a z ktorého sa vám prihovárame. A vám, milí diváci a poslucháči, prajeme rovnako príjemné počúvanie. Ja som z rozhlasu zvyknutý občas sa pozrieť do papiera, tak mi to nemajte za zle, ale budem sa snažiť byť v rozhovore prítomní, aby ste mali aj vizuálny zážitok, pokiaľ to bude možné. Začnime tým možno najpodstatnejším, tým najzákladnejším, tým najesenciálnejším. Súčasťou siete Anténa sú naozaj veľmi rôzne kultúrne centrá s širokým umeleckým zameraním, sú rozličné svojim publikom, sociokultúrne, subkultúrne. Nie je to žiadny teda homogénny útvar, ako by niekto vás a nás mohol označiť a rád označuje. Žiadna jedna skupina ľudí s jedným mentálnym svetom. Ak áno, tak je to práve otvorenosť a rozmanitosť ako hnací motor umenia a sebapoznania. Pozrime sa teda touto optikou na Bombúru a aj stanicu Žilina Záriečie. A najlepšie nám tento zdrojový kód odhalia tie ideály, s ktorými ste ich zakladali. Tak skúste na úvod krátko, kým si povieme, čím tieto centrá sú, kde a ako pôsobia, prečo Maroš Brezno podľa teba potrebovalo Bombúru a Robo, prečo Žilina potrebovala kultúrne centrum Žilina, stanica Žilina Záriečie. Čo bol ten prvotný ideál? Čo bolo ideovo to, čo zhora neprichádzalo a tak sa tomu zažiadalo prísť práve z dola a vyústením bol práve kultúrny priestor, v tomto prípade Bombúra. No tak ja som ako žil v Žiari nad Hronom, kde už tam som pokúkoval po nejakých priestoroch, bezprostredne po revolúcii, hej, ale v Žiari je ťažké niečo riešiť. No áno, lebo tam, to je moderné mesto panelové a samé sídlisko a žiadne staré domy, žiadny centrum mesta, nič také tam nie je. A tak sme ten priestor ani nenašli, ale jednoducho z okolností prišli reštitúcie a ja som sa dozvedel, že vlastne my sme mali v Brezne likérku a tu sme dostali ako naspäť, ale nie ako likérku, ale ako ruínu, ako budovu, zničenú budovu na námestí. No tak som mal to šťastie a jednoducho rodičia a prarodičia mi to odklepli a mohol som si postaviť malý podnik na námestí v Brezne s výkladom do námestia. Vlastne to bola prvá malá Bombúra od 3 tonetkových stolov, barovom pulte a bol to taký malý
malý klubík, kde sa hrala hudba od jazzu až po rock. A vyrastol z toho kultový, undergroundový klub, môžeme to tak nazvať, ktorý spolu s tebou organizuje aj náš najstarší festival Slovenské alternatívne leto. My si o tom priestore ešte povieme, ale bol to práve ten priestor, ktorý ťa motivoval vytvoriť nejaké centrum, áno. Že si ho mal k dispozícii. Áno. Ako to bolo v Žiline, Robo? Lebo stanica Žilina Záriečie nebola prvým domovom vašej skupiny Truthsféry, ktorú ste teda vytvorili a hľadali ste možno nejaký priestor, v ktorom by ste sa mohli realizovať v Žiline, v ktorom by ste mohli priniesť nejaké alternatívne umenie. Tak aký bol v tom čase, ešte možno pár rokov predtým, ako ste sa do stanice Žilina Záriečie dostali, aký bol stav tejto alternatívnej kultúry v Žiline a potom možno prejdi k tomu, ako ste sa dostali práve tam, do stanice. Musím sa vrátiť vlastne akoby úplne, že až na gymnázium, do vlastne tínedžerských rokov, kedy sme už tam akoby začali robiť nejaké kultúrne podujatia a prispela k tomu jedna konkrétna učiteľka, Mária Erniholdová, ktorá robila festival pre študentov, ktorý sa volal Umenie po našom, a kde akoby čokoľvek hocikto mohol urobiť. Ja som tam robil výstavy, iní ľudia robili inštalácie, koncerty. My sme s Marekom raz tam nainštalovali bicykel na budovu školy, na budovu nad vchod. A akoby celý ten svet nejakej slobody vznikol v tých 90. rokoch pre mňa takým najsilnejším zážitkom, čo bola vlastne akože tá nežná revolúcia a bola taká istá eufória, ale hlavne to bolo aj to, že v tom čase vlastne ten komunizmus vytvoril takú obrovskú hrádzu, ktorá sa prevalila a všetko v tých 90. rokoch prišlo naraz v jednom momente. Všetko, čo bolo zakázané, a tak bolo to veľmi ako keby taká doba plná impulzov. A z tejto matérie a emócií to vo mne a v tých našich kamarátoch vyvolalo nejakú chuť robiť niečo tvorivé. Takže taký pretlak tvorivosti. My sme si možno mysleli, že sme nejakí umelci. Ja som filmoval, alebo som robil fotografie. To sme filmovali ešte na 8 mm pasy, 6 mm pasy. Takže okolo kamoši mali kapely, ale nebol tu ten priestor pre toto fyzicky v Žiline. Takže ja buď by som odišiel z tej Žiliny, ale pre mňa to bolo akoby nudné mesto, alebo sme začali teda robiť niečo, hľadať ten priestor pre seba a vznikol prvý prenajatý priestor ateliér na Mariánskom námestí. No a my si zmotníme aj to, ako sa teda z ateliéru si sa presunuli potom do stanice. Ešte sa vrátime teda k Marošovi. Bombúra vznikla ako hudobný klub pre alternatívne mimo mainstreamové žánre v roku 92. Dnes je plnoformátový kultúrny stánok, kde sa konajú výstavy, filmové projekcie, prednášky, diskusie, občas divadlo, workshopy, festivaly. To si asi ten industriálny priestor, tá bývalá likérka, o ktorej si ty hovoril, ktorá je teda na Brezňanskom hlavnom a jedinom námestí, v ktorej Bombúra sídli, asi nepomyslela, čo všetko sa tam bude diať. Tak ako ten priestor vyzeral? Približ trošku tú genézu, ako sa mohol pretvoriť vôbec na to, čo je Bombúra dnes. Čo si tam našiel, keď si tam prišiel? Tak to bolo jedno... Za komunistov to bola prevádzka výroba mlieka, to sa volalo Brezňanská mliekareň, a tam bolo všetko zastávané. Takže vlastne, keď si chcel urobiť sálu nejakú na hranie, tak si musel zbúrať 1 000 000 priečok, lebo oni sa to tak, neviem prečo, ale tam každá miestnosť bola, v každej miestnosti boli ešte 3 izby, ako keby ďalšie, vieš, že. Takže podlahy boli vyspadované všade, kvôli hygiene a tak ďalej, takže to bolo absolútne nemožné, že hneď tam niečo urobiť. Takže brány boli vydrapené von. Keď sa sťahovala stará mliekareň do nových priestorov na Mazarníku, tak oni vlastne, keď tie technológie, keď vyťahovali von, tak oni vybúrali dieru do steny obrovskú a videli to von a odniesli to do tých nových prevádzok a tam už nehali to voľne pre občanov našich, susedov a tak ďalej, a tí už to dorazili. Hej, tam boli medené káble, nerezové potrubia, stovky kilometrov nerezové potrubia. To všetko pokradli, hej.
nie spolupčania, ale ako normálni naši susedia. Bol som u jedného, som bol svedkom, ma zavolal, sa pomýlil, že som k nemu vyšiel v garáži na povalu, tak som vyšiel a to bola masaker trubiek tam. Strašne veľa tam toho bolo. No, takže, Viacerí pretvárali svoje priestory spolu s tebou. No, takže to bol to ťažký boj. Ale mal som jedno šťastie, že ku nám chodili nadšenci hudby a jeden z nich bol Štúlo, ktorý mal stavenú firmu a postavil mi to stával na dlh, na splatky. Takže on mi urobil nový klub, mi spravil v starom klube, sme postupne opustili ten priestor, ktorý následne susedil s tým novým. On mi to urobil a ja som mu platil asi 2 roky, som mu splácal. A samozrejme, že už v pohode, hej. Takže tam je pódium, všetko, čo má byť. A už sme v roku 96 sme otvárali ten nový priestor. Robo, vy ste tiež s Marekom a spolu ste hľadali nejaký industriálny priestor, kde by ste mohli teda z toho ateliéru na Mariánskom námestí sa presťahovať. Našli ste práve túto stanicu, ktorá teda bola sfunkčená už v roku 1899, myslím, keď tam teda začala premávať pravidelná linka, ale tá budova, v ktorej teraz sídlite, je až povojnová, myslím, z roku 1945. Má aj zaujímavé teda historické nánosy, genealóci, aj tú takú smutnú holokaustovú históriu za sebou, keď bola jedným z tých uzlov aj práve týchto udalostí. Tie historické nánosy sú aj novšie. Bol to aj požiar, ktorý v roku 2019 vás pripravilo tú pristavenú divadelnú sálu S2, takže je to taký veľmi dynamický priestor aj historický, ale aj tak metaforicky, pretože je to stanica, je to funkčná stanica, kde premávajú vlaky, kde ste stále v kontakte, v dialogu, v pohybe so svetom a neviem, či vás toto presvedčilo, ale to by mi tak prišlo, že ako taká prvotná metafora toho, čo chcete robiť, že by to mohlo fungovať, tak ako tento priestor vyzeral pred jeho otvorením a pretvorením hlavne na kultúrne centrum. Viem, že viaceré takéto centra ako keby vznikajú na nástupištiach, zastávkach, ale takáto dvojitá funkcia, to bolo treba aj sklbiť asi. Tak keď sme prišli, tak to bola akoby nefunkčná budova s rozbitými oknami, s zatekajúcou strechou, nebol tam akoby prípojky, nič, elektrika, kúrenie. A tak sme začali pátrať, že to patrí tým železniciam a nadviazali sme nejaký kontakt a to bol pomerne dlhý proces, kde nám veľmi pomohol aj Marekov otec, ktorý chodil vlastne v tej kravate a ako dospelí s nami, lebo my sme boli také ucha, ktorým akoby nikto neveril, že to dokážeme vôbec urobiť. Tak ten mal tú rolu tej autority, takže sme spoločne chodili. To už neboli 90. roky pritom, to už bolo tesne po? To bolo tesne po, ale to ešte bol veľký. Ešte stále to malo tento punc. Mal to tento punc. Takže dokonca sme kontaktovali aj rodinu, ktorá tam predtým bývala. Ona tam už, keď sme prišli, tak tam neboli. A máme aj zaznamenanú tú históriu, tak tam sú tiež také ešte ďalšie také nánosy, už osobné histórie, čím tej rodiny, ktorí tam vychovali 5 detí, z toho 3 sa narodili priamo v tej budove. Doteraz tam stojí strom, jeden taký pozostatok jabloň na dvore, o ktorý sa starali. A s nimi sme aj robili rozhovory. A oni v tej poslednej fáze, napríklad tá jedna dcera spávala so sekerou v posteli, lebo ako by to bolo také ako od ruky miesto nebezpečné v tom zmysle, že tam nikto neboli na blízko nejakí susedia, lebo vlastne ten rondel, ktorý sa tam postavil v 80. rokoch, tak tam zmizli tie ďalšie akoby časti, takže to bolo také akoby izolované. Až paradoxne vzhľadom na to, že teraz tam máte park a nejaké detské ihriska. Takže takéto boli nejaké tie začiatky a veľmi dlhé jednania a veľmi bol dobrý prístup toho Marekovho otca v tom zmysle, že on povedal, že tak čo, poďme to robiť. Pritom ešte neboli papiere robené so železnicami, my sme mali len nejaký kontrakt na 1 rok, na jednu miestnosť vo vnútri, ale my sme to už akoby v tej viere, že to nejako získame celé rozbúrali a pustili sa holými rukami do tej rekonštrukcie s kamarátmi, tak takéto boli nejaké tie začiatky.
No, my sa aj dostaneme k tomu, že odkiaľ ste na to mali a ako sa to dalo vôbec v tom čase zrealizovať, ale ešte predtým ma zaujíma ďalšia, ako keby taký potrebný atribút každého kultúrneho centra, a to je to potenciálne publikum, to sú tí, ktorí tie ideály s vami zdieľajú a ktorí chcú a budú naplňať ten priestor, či už svojou tvorbou, alebo tým, že sa prídu na niekoho tvorbu pozrieť. Ten váš prvý projekt sa volal Cesta na stanicu v roku 2003. Dnes sú to stovky projektov všetkých možných žánrov ročne, ktoré sa tu realizujú. A to chce nejakú rutinu, systematickosť a hlavne ten ľudský kapitál, o ktorom hovorím, aby sa to v takom počte dalo zvládnuť. A to znamená komunitu, ktorá je v zázemí, ale aj komunitu, ktorá tento priestor lojálne navštevuje. Kto sú títo ľudia v stanici Žilina Záriečie? Teda aký profil majú a mali títo tvoji spolupracovníci a ako sa ruka v ruke s tým vyvíjalo publikum tohto priestoru? Tak ono to začalo veľmi ako komorne, to znamená, že človek presvedčal svojich kamarátov, že by tam mali prísť na začiatku. Písali sme SMS-ky, že príďte, je také podujatie, takže sme ich trošku do toho nutili. Ja si pamätám, ako som moju mamu presvedčal, aby prišla na všetky bizarné predstavenia. To sedí tu napokon Mareková mama, ktorá si tieto začiatky dobre pamätá, že v nejakej polorozpadnutej budove ide niečo dosť neobvyklé. Zaoberali sme sa experimentálnym umením. Takže jednak bolo ťažké dostať ľudí do takej polorozpadnutej budovy, ale ešte aj ťažšie na ten samotný žáner, ktorý nás veľmi zaujímal. Tak tá komunita sa akoby budovala postupne. Niektorí ľudia prišli ako dobrovoľníci pomáhať, ale veľa ľudí tomu fandilo a postupne to bol ako taký snowball efekt, že vlastne ako tá valiaca sa lavina z malej gule postupne, keď človek vydrží, tak možno vznikne tá väčšia. Ale tých gulí sme asi vypustili veľa a niektoré akože sa nedokotovali dole, ale je pravda, že táto jedna, že tá stanica po nejakých 6-7 rokoch rekonštrukcie, to bol pomerne akože dlhý proces, boj, sa to podarilo akoby nejako zrekonštruovať. My keď sme to otvárali, teda tá cesta do stanice, tak to ešte bolo úplne, že sme tam nemali ani tú elektriku poriadne a tak ďalej. Takže to divadlo bolo síce veľkolepé, ale skončili sme minus 20 000 eur. V tej dobe to bolo dosť veľa peňazí, takže my sme skoro skončili na prvom projekte už. Ale niekedy riadením osudu má človek šťastie a my sme mali napríklad v tomto prípade, že sme vyhrali následne cenu v tejto sume od Európskej kultúrnej nadácie, ktorá udelila práve pre ten projekt akoby výhernú cenu. Takže niekedy to nie je len o tej komunite, ale niekedy je aj, že tá doba praje, alebo sa stanú také malé zázraky v tom najhoršom čase. Áno, a takto publikum sa zjavne našlo, keď ste potom vlastne mohli aj rozširovať vašu pôsobnosť aj sem napríklad do Novej synagógy neskôr. Takže tie publiká sa potom striedali v týchto priestoroch. No, ja pochádzam z Brezna a práve Bombúra bola prvé kultúrne centrum, do ktorého som vstúpil ešte ako gymnazista niekedy na prelome tisícročí. A hneď to bol pre mňa úplne iný časopriestor proti tomu mestu, ktoré v podstate doposiaľ neponúka nejakú relevantnú inú kultúrnu ponuku. A vždy, keď niekomu hovorím, kam má v Brezne ísť, alebo keď ja som v Brezne, tak nespomeniem nič iné ako práve Bombúru. A preto sa chcem, Maroš, spýtať, či to platí teda aj o návštevníkoch Bombúry, či sú naozaj to stále tí takí lojálni, undergroundom vychovaní nostalgici, ktorí sú to jadro, ktorí starnú spolu s tým klubom, ktorých možno deti a už možno aj vnúci pomaly chodia do tohto priestoru. Alebo je to naozaj taký iný časopriestor pre každú tú mladú generáciu, ktorá v Brezne vyrastá, potrebuje sa možno vymaniť z toho nejakého mainstreamového názoru prostredia? No, toto je veľmi zaujímavá otázka, lebo na ktorú uvažujeme už dlhé roky, že ako to vlastne s tým publikom u nás je, ale šťastie máš pravdu, šťastie je to aj z rodiny, akože chodili tam predkovia tým deťom a tak ďalej, že deti nasledujú svojich rodičov, hej, ale šťastie sú tam noví ľudia a šťastie zase nás aj tí stáli klienti opustili, hej, že skôr by som povedal, že opustili z dôvodov, že ostali stáť na mieste, neposunuli sa ďalej a tým pádom sme prestali my vyhovovať a oni nám to tak odišli od nás. Takže
To je také veľmi rôznorodé, to je vlastne na také dve, tri relácie ďalšia debata. Čisto o publiku Bombúry. No aj, Za tých, no. Ale ja si myslím, že to je problém celého Slovenska. 34 rokov sa to takže, pomení. No a ten COVID to publikum úplne akože asi zrejme zmenil a vymenil, lebo teraz tam chodí úplne iní ľudia ako pred covidom. Ale postupne zistujem, že vlastne tie deti, čo k nám chodia, no deti si tí tam mládež, že vlastne že ich rodičia k nám tiež chodili. Väčšinou. Takže zase tak sa to nejako opakuje všetko, ale je to z domu, ako, že to dieťa musí byť trošku vedené aj k tomu, k tej inej kultúre, alebo k tej normálnej kultúre a tak ďalej. Takže. A hudbe samozrejme. No. Poďme k tomu, čo nás premostí do súčasnosti a stavu, v ktorom sa teda aj ako republika, aj ako kultúrne inštitúcie, aj ako ľudia, ktorí v kultúre pôsobia, nachádzame, a to je práve to financovanie. A zásadnou kapitolou udržateľnosti každého kultúrneho centra je jeho financovanie, odtiaľ sa odrazíme teda aj k tej súčasnej situácii vo vašich projektoch. Ako sa ten mix vlastne vyvíjal od toho počiatku do stavu, ktorý by sme v rámci tých časových osí vašich kultúrnych centier mohli nazvať ako asi nie ideálny, ale povedzme uspokojivý, keď ste si povedali, že teraz to už je sebestačné, funguje to. Z čoho žila stanica a z čoho žila Bombúra na tej pomyselnej časovej osi od začiatkov? Začníme v Žiline. Ako úplne na začiatku, ako bolo zásadné vlastne riešiť tú budovu, tam my sme boli dosť naivní, lebo my sme podpísali kontrakt s tými železnicami v takom zmysle, že budeme to môcť používať na 30 rokov, ale musíme investovať do rekonštrukcie minimálne 12 miliónov korún, čo je 400 000 eur. A tie peniaze, akože to v tej dobe bolo veľa peňazí a nič sme nevedeli, odkiaľ ich získame, ale tá mladosť je v tom fajn, že človek je taký naivnejší a sa menej bojí. Tak sme do toho išli po hlave a to bolo dobré. A potom sme sa trápili niekoľko rokov, ako to vlastne urobiť, takže sa to lepilo dobrovoľníkmi, potom nejaké firmy pomáhali, sme chodili po rôznych firmách, pamätám si tiež bizarné zážitky, oslovanie miestnych sponzorov. Jeden pri tom jednaní zaspal a ďalší nás vyhodil, potom nás videl v televízii a o rok sme tam išli a o rok nám niečo dal. A tak sme ako boli takí otrlí, že sme vlastne akoby tomu veľmi verili, že to bolo ako keby zásadné. Takže to boli tie začiatky, čo sa týka tej budovy. A potom začalo to rôznymi grantami, mixom grantov. My sme robili vlastne na začiatku zadarmo, takže sa akumulovala tá počiatočná energia. Mali sme šťastie, že rodičia nás podporovali, že sme chodili na vysokú školu a nemuseli sme pracovať. A počas tej vysokej školy sme vlastne bezplatne niekoľko rokov viacerí na tom robili a to pohlo celú vec dopredu. Takže to bol taký ako ďalší moment. No a potom sme postupne došli k nejakému mixu, ak sa už pomaličky presuniem do súčasnosti, kedy naozaj sme mali to viaczdrojové financovanie, nejaký do toho aj akoby biznis model, že človek môže prenajímať, najmä tomu priestory synagógy aj pre firmy a tak ďalej. Takže má aj vlastné príjmy, zo vstupného má ďalšie príjmy a z 2% a z malých grantov a veľmi významnú rolu ako stability hral na Slovensku Fond na podporu umenia, ktorý ako keby teraz je ten veľký defunding a veľký ako, to bude veľmi cieľné peniaze pre umenie, súčasné umenie a toto veľmi negatívne až deštruktívne zasahuje kultúrne centra, ale aj umelcov v súčasnej dobe, takže akože išli sme according the book, že išli sme podľa tých manuálov, ako by to malo byť ideálne, aj sme k tomu ako sa veľmi pracne dopracovali, ale napriek tomu toto na Slovensku momentálne nestačí, lebo okrem toho, že je defunding, tak ešte idú po vás. To znamená, že vy môžete aj vymysleť úspešný model fungovania a prinášať hodnoty pre tento štát, ale tento štát nie, že vám dáva akoby pod nohy kolena, ale ešte ste terčom. Takže to je ako keby ako taký nový level, ktorý si nepamätám za celú kariéru.
čo je skoro 30 rokov, takže sa snažím adaptovať na túto situáciu, tak uvidíme. Si asi ani Maroš nepamätá ani možno z tých mečerovských čias, že by sa takýmto spôsobom nalepkovalo, ukazovalo a malovali terče na hlavu, ale poďme k tomu financovaniu tej Bombúry. Ty si mal priestor tej starej likérky, to bolo možno pozitívne oproti tomu, že si nemusel niečo hľadať, prenajímať. Ja som bol v určitej výhode voči svojim kolegom, že ja som vo svojom vlastnom priestore, ktorý bol síce takisto zničený ako ostatné priestory, kultúrny centier, ale výhoda, že ja som si to postavil za vlastné peniaze. A od tých rokov 90. tam ja som bol sám, viac menej, kolegov najbližších som mal možno niekde v Levici a možno niekde v Trnave alebo v Blave. A s tým som bol málo v kontakte, takže som o nejaký grantový systém som nenabehol nikdy v tých dobách. Akorát festival, keď sme robili už štvrtý ročník na Revíšskom Pozámčí, Slovenské alternatívne leto, tak tam sme sa dostali už k švajčiarskej nadácii Pro Helvetia, ktorá nám 5 rokov pomáhala vtedy. Ako 5 ročníkov nám pomohla, potom sa presťahovala ďalej na Ukrajinu. Tomu to bola pre nás výdatná pomoc, ale do grantového systému som nabehol až po roku 2010 alebo 2012, tak nejak. Ale mali sme ešte potom, mali sme ešte jeden grant, sme brali, tiež ešte, keď sme neboli v Európskej únii, bolo to nejaká, priznám sa, že som zabudol, ak sa to bolo. Už je minúty. Už je minúty, hej, ale bolo to veľmi prísne, hej, že dostali sme peniaze, dostali sme na rok činnosti peniaze, dostali sme ako aj na opravu a tak ďalej, ale viem, že to bolo veľmi to všetko bolo prísne brané a kontrolované. Takže žiadne takéto hlúposti, ako tu vyprávajú, že naši politici, že doslova, že žmýkame hej tuto niekoho a tak ďalej, to je blbosť. No, takže viac menej som to robil ako z tých vlastných zdrojov. No. Ale potom už to nešlo, lebo už aj to publikum sa trošku stenšovalo, hej, že bola kedy v roku 97, keď sme urobili jazzový koncert nejaký, tak keď nám prišlo 60 ľudí na koncert, tak sme si hovorili, že sme spravili chybu. Teraz keď v súčasnosti príde 60 ľudí, tak sme celí šťastní. Čo sme urobili dobre. Takže, ale to aj tým, že vlastne vtedy žilo v Brezne veľa, dajme tomu 25 000 ľudí a teraz žije v Brezne možno 18 000 ľudí. Takže to prejavuje veľmi. To je asi aj objektívny faktor, aj tá aj kúpyschopnosť, aj tá ochota ľudí. Jedno z druhým, áno. Ako diverzifikovať to, kam dávajú peniaze aj v dobe, kedy sa všade snažíme pomáhať aj možno tým slabším vo svete. A celkovo je to aj politika mesta, lebo mesto nás, poviem príklad, niekedy nás podporí, ale väčšinou nás nepodporuje. Alebo sa tvári, že my neexistujeme. Mesto si robí vlastnú kultúrnu politiku bez nás. Úplne ako, že mimo nás. No, pozrieme sa do toho roku 2025 na jeho koniec, ktorý znamenal to zastavenie financovania kultúrnych centier zo štátnych fondov. Pre viaceré kultúrne centra bol a bude tento mocenský zásah aj likvidačný. Pokiaľ ste vy chceli zachovať tieto vaše priestory, tak ste museli nejak zareagovať. Mali ste asi aj nejakú skúsenosť možno z covidu, to bol asi tiež ako dobrý náučný moment na to, ako prežiť v tomto období s kultúrnym centrom. Ale ako ste zareagovali vtedy, keď zrazu ste boli odstavení od financií, s ktorými ste počítali v tom mixe, v tej dlhodobej dramaturgii? Čo vám v tej chvíli, na čo sa dalo spoľahnúť? Bola to možno práve tá anténa, ktorej ste členom, to sieťovanie sa, a teda nielen finančne možno, čo je samozrejme zásadná vec, ale aj z pohľadu nejakého vzdialeného know-how, z pohľadu nejakej spolupatričnosti jednoduchej s kolegami, čiže z takého psychologického pohľadu, ktorí boli v rovnakej podobnej situácii a vedeli ste si navzájom možno poskytnúť nejaký typ know-how. Tak čo boli tie prvé reakcie, keď ste prišli o toto financovanie? My sme podľa mňa skôršie zareagovali hneď po nástupe po zmene vlády. To bolo, ako v našom prípade sa ukazuje, ako
správne rozhodnutie, že ja som si povedal viacerí sme si povedali, že fašistom neveríme, že ako naozaj, že to ako poznáme trošku históriu a veľmi svojimi prejavmi sa jej podobali, tak my sme akoby začali budovať istý ochranný val dlhodobejšie a naozaj to bolo ako zmena dramaturgie, človek je nútený vyrobiť viacej akoby populárnejšie eventy, potom sa snaží viacej prenajímať. Že, ako v našom prípade to bolo, že nie, že uberať, ale zabrať. A to funguje ako 20 rokov, že ten druhý ako pohľad na to je aj, že 20 rokov to je vlastne tá kultúra v prúseri. Že nebolo to akoby niečo úplne nové, že sme v nejakom ohrození, pretože to nebolo, v našom prípade to nebol len COVID, ale to bolo aj zvýšenie energie alebo samotný ten požiar a takých akoby zásadných vecí, kedy to už bolo existenčne ohrozené, je viacero. Takže človek si zvykne aj na tú opratku akoby, že s ňou ráta a tým pádom robí niečo, aby dlhšie dýchal. Tak to bol jeden moment a druhý jasné, že tá anténa, že sme si povedali, že budeme držať spolu a spolupatričnosť je akoby liek na túto situáciu. Tá zbierka bola pomerne úspešná, pomohla veľa menším centrám, čo sme zorganizovali a toľko kolov sme spolu nemali nikdy v živote a ďakujeme aj tým neprajníkom vo vláde, že nás toľko zviditeľnili a toľko práce si dali, aby celé Slovensko vedelo o kultúrnych centrách. Za to som im veľmi vďačný, že nám takto pomáhajú. Takže má to isté aj pozitívne aspekty a potenciál do budúcnosti, ak to prežijeme. Ale bohužiaľ, akože tá újma je veľká. Maroš, ako to sieťovanie pomohlo Bombure v tomto čase, posledného roka v podstate, ale môžeme to predložiť až na tie 3 roky. Ale doplnil by som to ešte možno nielen anténa a sieťovanie sa a zbierka, ktorá teda priamo zasanuje nejakú časť toho výpadku a tá spolupatričnosť, o ktorej som hovoril, ale aj komunita možno v tom meste. Ako pomohla možno Bombure komunita, či už toho publika, o ktorom sme hovorili, tých návštevníkov, reagovali na to nejak, zaujímali sa o to, čo sa deje, ako bude ich klub ďalej pôsobiť, prípadne nejaké firmy? Tak firmy neviem, ale publikum, my prichádzame takým novým vývojom, že vlastne u nás sa mení publikum, že ako som hovoril, že starší nám odchádzajú a prichádzajú mladí. A tam to postupne sondujeme, že sa vyzvedáme, že čo počúvajú, ako hudbu, na akú kultúru chodia a tak ďalej. Takže to je dôležité to pre nás a tieto poznatky. No a či sa oni zaujímajú hĺbšie o Bomburu, no myslím, že asi aj hej, lebo už to pomaly tak vyzerá, že už tam sú nejaké prejavy, že je to anténa, zapýtajú a tak ďalej, hej, že už to všimli, hej. Ale v každom prípade anténa nám pomohla v týchto ťažkých časoch, hlavne pri tom, ako tých právnych veciach. A keď ja som tiež ako dopredu vedel, že keď sa dostanú títo loptoši k moci, že nás to akože bude, že to bude obrovský prúser, čo aj je, hej, že vidíme, že teba to stalo prácu, nás to stalo granty a tak ďalej, takže nie je to vôbec dobrá situácia a uvidíme, čo bude ďalej, no ale tú kultúru treba robiť ďalej, no. Ale hovorím, to je chyba aj tých miest, že tí si robia svoje, že nám nejak extra nepomáhajú a vidím to, že to v každej oblasti je to, či je to literatúra, či je to výtvarné umenie alebo hudba, všade je to úplne rovnako. Mesto si robí svoju politiku a zvyšok pre neho neexistuje. Ja by som chcel ešte dodať, vlastne tam bola veľká vlna spolupatričnosti zo strany ako firiem, konkrétne firemných nadácií.
to len keď si spomeniem na nadáciu sporiteľne Volkswagen, nadáciu Tatar banky, a oni veľmi promptne ako keby reagovali, potom iné nadácie ako nadácia otvorenej spoločnosti a podobne, že vnímam snahu širšej komunity vrátane firiem, že je to dôležitá téma a je to také povzbudivé. Takže aj u nás konkrétne v meste veľmi veľa ľudí nám pomáha a im chcem poďakovať. Je to pre mňa dojímavá doba, je to doba pozitívnych príbehov, kedy sa ľudia akoby doslova spýtali, či niečo nepotrebujeme a reálne pomohli aj finančne, aj ako mohli, tak takisto individuálni darcovia a podobne, že každý tlak vytvára protitlak a je to pre mňa v tomto smere veľmi, veľmi silná doba ľudskosti a pomoci. No a skvelé je, keď prichádza tá pomoc organicky, keď ju nemusíte žiadať, ale naozaj tí lojálni návštevníci to svoje kultúrne centrum chcú udržať pri živote, chcú, aby fungovalo pokiaľ možno tak ako predtým. A museli ste zareagovať aj dramaturgicky, a teraz sa to pýtam ako keby z dvoch možno rôznych uhlov pohľadu. Samozrejme, menej podujatí, možno za menej peňazí, ale aj reagovať ako keby, lebo najlepšie sa reaguje umením na to, čo sa deje v spoločnosti, pretože nie je to len slovný protest, nie je to len niečo vyslovené racionálne, ale naozaj nesie v sebe tú emóciu toho umenia, ten najlepší nosič ako keby dlhosiahly toho protestu, takého v sebe obsiahnutého. Tak zmenila sa tá dramaturgia Bombury a stanice Žilina Záriečie keby množstevne, ale aj ideovo odvtedy? Ideovo neviem, ale množstvo určite. Ideovo skôr akože štýl, hej, že zmenili sme hudobné štýly, že tí mladí počúvajú viacej, dajme tomu hip-hopovú alebo rapovú scénu. Takže už aj také kapely u nás hrajú, aj keď hrávali aj predtým, ale ako, zaujímavé, že mladí ľuďom nič nehovorí ten klasický slovenský rap, ako je Vec a podobne, hej, alebo Trosky, čo boli, oni to vôbec nepoznajú. Ani vec sa nepoznajú. Oni poznajú úplne tú novú vlnu, hej, rapovú alebo hip-hopovú, a to je úplne niečo iné. Ale tiež mali sme teraz mali sme ak sa ten DJ, vypadlo mi meno. No. Ja si spomeniem. Takže na to prišlo okolo 100 000, že bolo už ako úspech, že konečne sa to reštartovalo, rozbehlo. No a takže že tam je smer, hej, že tento rap a hip-hop, lebo tam je sloboda prejavu veľká, aj keď má výborné texty, tak to ide. Tí mladí sa spievajú a tak ďalej, takže tam je cesta, no, uvidíte, čo bude ďalej. Robo, ako to bolo u vás, a možno to doplníme aj o takú sugestívnejšiu otázku, že či si spomenieš na nejaké podujatie z tohto posledného možno roka, pri ktorom si mal pocit takého zadozučinenia toho dramaturgického, alebo možno až taký pocit eskapizmu, že ako by sa nič nedialo v tej spoločnosti, že to, čo ste priniesli do stanice, ťa natoľko keby odnieslo od tých problémov, že to prinieslo až takú katarziu. Bolo niečo také? My sme ako keby že pridali na tých podujatiach, ale oni sú často neviditeľné a pridali sme na tých, že prenajmov, že je to veľmi ako náročná doba toto akože vydržať a napriek tomu sa občas darí urobiť podujatia, ktoré akoby si povieme, že áno, že má to stále zmysel a napriek tomu to všetko robiť. Neviem ti povedať presne podujatie, ktoré si... Nemusí byť jedno, ale či teda aj na tú predošlú otázku, či tá dramaturgia bola ako keby ovplyvnená tým, čo sa stalo, nie teda len množstevne, ale aj možno ideovo ste rozmýšľali, že toto tam teda pridávať, ako keby tú výzvu neustále ako keby posúvať aj do programu, možno aj na tú pomoc, ale aj na tú spolupatričnosť, alebo akým spôsobom ste tú ideu vlastne nejak zapracovali do dramaturgie toho, čo sa deje v tej spoločnosti.
Tak všetky tieto výstavy, na ktorej práve sedíme, tak odrážajú to, čo sa deje, reflektujú a spomenul som si teraz aj vlastne na podvede, ktoré akoby som si povedal, že áno, má to zmysel. Napríklad vznikla tá študentská klubovňa práve pri výstave Čem Tomáša Ráfu priamo tuto v Novej synagóge dal priestor študentom, my sme zariskovali, lebo vyzeral to veľmi akoby chaoticky a on dokázal ich stmeliť a dať im priestor a z nich sa vlastne vyklula nová generácia aktivistov, stredoškolákov, kedy som si povedal, lebo na tých protestoch som často nevidel tých mladých, keď sme protestovali, z čoho som bol taký akoby trochu si rám, že možno, že to už ide veľmi zle, keď akoby tá nová generácia sa nepostaví tiež s nami voči tomu, čo sa deje. A toto mi dalo akoby takú nádej, že je tu stále mladá generácia, ktorá na tejto krajine záleží, tak toto bol taký akože veľký moment pre mňa. Čo sa týka ako keby tej dramaturgie, že fajn, je dobre zariskovať a dať priestor iným a možno vojsť do slepej uličky. No a my sme mali viacero výstav, ja neviem, zrušenú výstavu z Banskej Štiavnice, keď tam bola ako dosadená iná osoba miesto riaditeľky Banského múzea, tak to boli silné momenty a boli sme za to napadaní a mali sme s tým problémy. Tak určite je to veľká linka v tej dramaturgii, že to je jasné, že na to reagujeme a nebudeme ticho. No, čo sa asi robí ťažšie, sa tá dramaturgia plánuje na dlhšie možno etapy dopredu, ako sa to dalo robiť predtým, keď to prostredie bolo predvídateľnejšie. Vy máte zároveň nejaké aj ako keby záväzky. V Marošovom prípade tá Bombura je vo vlastníctve, takže je to v tomto lepšie, ale vy ste napríklad na stanici prenajme do roku 2033, čiže to bude asi nejaký milník, kedy sa budete musieť potom uchádzať o to ďalšie obdobie, ak to chcete zachovať tento priestor. Zároveň celá tá situácia ovplyvňuje vaše aj pracovné, osobné, rodinné životy, to sa nedá oddeliť. Tak kde je tá motivácia v tom, keby pokračovať napriek tomu, že toto všetko sa okolo deje, takéto sú keby takto zhodené kocky, takto náročné je dnes to kultúrne centrum uživiť, udržať. V čom je tá nádej, tá motivácia pre vás? Maroš? To nechápem ani, kde tá sila človeku zoberie, lebo ja mám Parkinsonovú nemoc a keď mi niekto ma poprosí, aby som mu niečo teraz, že ideme robiť festival a aby som robil dramaturgiu, tak som som nabitý energiou ako malé decko. Úplne akože iný človek. A nemám, na chorobu zabudnem, že si riešim veci úplne. Takže to je také, no, zrejme to je ako už, možno som sa tak narodil, alebo neviem, verím takú poslanie nejaké. Neviem prečo. No a spomenul som na toho pána, čo hral u nás, to bol Vlk. Ako Vlk aj na Pohode bol teraz, a že mal veľmi dobrý koncert tam. No a ešte by som sa tiež, čo sa týka nie grantov, ale v tých rokoch 90., 95, 96, tu všetci vieme, že tu pôsobila na Českom kultúrnom centre Lenka Zogatová, ktorá nám veľmi pomáhala. Takže ona vlastne platila všetky české kapely, platilo České kultúrne centrum. Takže peniaze sme sa nedostávali my, ale ona ich preplácala. To bola veľká výhoda. Je veľká škoda, že náhle odišla, no a bohužiaľ, stalo sa už tak. Ale to bola veľká pomoc pre nás. No, Robo, v čom vidíš tú nádej? Ty asi v kultúrnej politike štátu to tak skoro nebude, že na to sa už spoliehať nedá, to sa môže zmeniť v každom volebnom období. Vy si tie priestory revitalizovali, rozšírili, priťahli ste tam ľudí, tak asi si to už aj naznačil v tej predošlej odpovedi, že je tá nádej možno v tých samotných ľuďoch, v tých nasledovníkoch, ktorí by chceli
ten priestor ďalej zveľaďovať. Vidíš takýto potenciál v tých ďalších ľuďoch okolo seba, že stanica Žilina Záriečie, ale povedzme Nová synagóga budú ďalej mať niekoho, kto bude jednak vytvárať tú dramaturgiu, ale jednak keby žiť tým pocitom alternatívy voči tej spoločnosti, ktorá sa zase dostáva do nejakého stavu, ktorý je, ten jeho mainstream je naozaj úplne v tých najnegatívnejších konotáciách. Tak ako to vnímaš ty s tou nádejou? Tak nádej, určite bez nádeje už by sme tu neboli, že to je ako silná abstraktná sila, ktorá nás bude držať až do konca. To, či ako verím tomu, že bolo by to pekné, keby sa našli tí pokračovatelia, mali by sme preto robiť čo najviac. Napriek tomu sú dve cesty, že jedna z nich je aj taká, že to je generačná výpoveď a netreba si možno robiť ilúzie o tom, že veci nevznikajú a nezanikajú. Napokon ten plagát tam, čo to Maroš priniesol, keď si pozriete na tom plagáte okrem tej Bombúry všetky tie kluby, kde vystupovala tá kapela Araňa, tam odporúčam si ho pozrieť, tak asi nenájdete ani jeden klub, ktorý by od toho 96. doteraz vydržal okrem Bombúry. Tak ten život je možno, že aj o tomto. Ale ja vidím, čo mňa motivuje, je aj to, že človek vidí to množstvo tých divákov, ktorí tam chodili dlhé roky, tie deti, ktoré vlastne vyrastli na tej stanici v istom zmysle, potom pomáhajú ako dobrovoľníci na festivaloch alebo idú na tie umelecké školy, tak je tam aj taká istá veľká zodpovednosť za tú komunitu, aby sme to ťahali, dokým sa dá. No, Maroš to svoje žezlo už v Bombure odovzdal vlastnej dcere, takže tam tá kontinuita je zabezpečená. Bombura tu bude asi o ďalších 30 rokov, keď ďalších x klubov, ktoré boli na spoločnom plagáte, možno už nebudú existovať. Je to možné, ale otázka je, že ako sa bude uberať, či to bude kultúrny priestor, alebo nebude, ale zatiaľ to vyzerá, že to bude. No, akože dcera trošku má taký, ako by som povedal, veľmi opatrný vzťah k organizovaniu koncertov, lebo ja som veľa na tom poprerábal peniazy, hej, tak trošku sa bojí toho, ale ako iné veci sa robiť budú, samozrejme, literárne večery, filmové, cestovateľské a tak ďalej. A koncert tak raz za mesiac možno sa urobí jeden, zatiaľ. Aj tak by na to nemá mesto tú kapacitu, aby to naplnilo, aby sme nabehli na systém, ako bola kedy, že sme robili každý týždeň koncert. Ja chcem Marošovi aj z tohto miesta poďakovať, lebo pre mňa to bol úplne formatívny zážitok ísť v 90. rokoch na slovenské alternatívne leto, kedy som spoznal priateľov, s ktorými sa doteraz priateľíme. Niektorí z nich sú z Ukrajiny, sú na fronte a stretol som ich vďaka alternatívnemu letu, kde totálne pršalo, všetkým kapely meškali, bola povodeň. Všetci sme sa stretli v jednej usmoklenej nejakej telocvični v Osrbli. Bol hangár. Áno, v hangári. Že tá kultúra má tú magickú moc, aby sa ľudia stretli a vznikol tam nejaký dialog a ten vzťah tak to asi... Mám to veľmi spojené s Marošom a jeho festivalom. To je asi tá ďalšia odpoveď na tú otázku, že tá formatívnosť vlastných zážitkov, ktoré v tých priestoroch zažiješ, tak ťa ako keby držia aj ďalej v tom živote, aby si niečo podobné poskytoval možno ďalším ľuďom. A možno tá správa od tej tvojej dcery, Maroš, takže opatrnosť v tom financovaní, ale odvaha v tej dramaturgii potom a v tom, čo bude kultúrne centrum, v tomto prípade Bombura, prezentovať svojmu publiku. Ja vám, páni, veľmi pekne ďakujem. Toto je žiaľ už záver našej prvej celkovo 16 debát s kultúrnymi centrami zo siete Anténa na výstave Dobrý signál. Ďakujem veľmi pekne Marošovi Pavúkovi z nezávislého kultúrneho priestoru Bombura z Brezna. Ďakujem. Maroš a Robovi Blaškovi z kultúrneho centra Žilina Záriečie. Moje meno je Tomáš Bartonek a dnešnou debatou som vás sprevádzal tu v Novej synagóge v Žiline, ale aj kdekoľvek, kde ste nás sledovali alebo počúvali. Prajeme pekné, kultúrne, slobodné dni a dobrý signál.
Ďakujeme.